Snažíme sa, aby viedol z toho, čo si my myslíme a pritom on hľada úplne na začiatku niečo iné, alebo vôbec tomu nerozumie, alebo chce tomu porozumieť. Takže preto je dobre, aby tí ľudia, aj mne v štruktúre sa pripájajú ľudia, ale ani jeden z ľudí momentálne to nie je výčitka, okrem Maroša, mi nezavolá, že registroval som človeka, je to taký a takýto človek, poďme sa spolu zoznámiť, poď si mu dať nejaké otázky, opýtať sa, čo vlastne on hľadá, ako to ty vidíš, ako on vyvíjí teba. Takže toto je taká vec, že my tie štvrtky sa snažíme ukázať vám tú cestu, ukázať vám tie body, ktoré má človek vykonať. Vždycky je to len o tých 5 základných bodov a prvý je, a to si budeme pomaly rozoberať. Takže nechcem brať Marošovi nejak veľa priestoru, ale keď je ešte nejaká otázka, kto tu prišiel, tu ešte ja, Danielka je tu z Prešova, tak zatiaľ sa tu nepripojili ďalší ľudia, je nás tu 6. Tak ak je nejaká otázka, počkajte, ja sa pozriem, lebo tu niekto... Čauko, Ivan napísal čauko. Tak potom, pokiaľ je nejaká otázka, dajte ju teraz do plénu, aby sme si vedeli potom na ňu zodpovedať. Takže máte 10 sekúnd na danie otázky, ak je nejaká. Odrátavam. Ja mám otázku, že keď hovoríme, že máme nejaký nástroj na zobchodovanie, tak veľa ľudí práve obíde marketing, obíde svoju túžbu, prečo by mal vlastne zarobiť peniaze, ale hľadá nástroj v tovare, v produktoch. Je to pravda, že aj vy, pokiaľ chcete niekde v niečom figurovať, tak prvoradý nástroj, hľadáte nejaký zmysel v produktoch? No, Michal Čurba, já rozhodně teda ten nástroj tam vidím a upřímně řečeno asi se věnoval alternativní medicíně a léčení. A Greenway Global je jediná firma, která odstraňuje příčinu všech nemocí vnitřní intoxikaci v domácnosti. Já žádnou jinou takovou firmu neznám. A vlastně mě, když oslovila moje sponzorka, která už tam není, tak mě přesvědčila během 5 minut. Já svoji osobu, se kterou takhle spolupracuju tady na Moravě, já to pochutila během 10 minut. Jo, jestli to někomu nedocvakne během 30 minut, co vlastně máme v ruce, že zbavujeme lidi příčiny všech nemocí nebo většiny nemocí, tak jdem na to špatně. Jo? Prostě ty lidi to musí nějak pochopit. Myslím si, že základ je pochopit celistvost tohoto obchodu, že my odstraňujeme příčinu nemoci a když už se někomu něco povedlo, dokážeme to i upravit. Že to je hlavní příčina tohoto biznisu a dokonce za to dostanou zaplacené. To je můj osobní názor. Ďakujem, Michal. A teraz vlastne ma napadla dobrá myšlienka, z ktorou teda nie je prvýkrát, ma nenapadla veľakrát, že všetky firmy sa snažia ukázať ľuďom nástroj, že majú nejaký produkt, ktorý je najlepší. A snažia sa im ten produkt predať. A my robíme práve opak. My sa snažíme, aby tí ľudia produkty nekupovali. Tie škodlivé, áno. Takže všetky firmy im vlastne niečo núkajú, strkajú, nahovárajú a my naopak im berieme. Áno. Slavomír, keď si ty vstúpil do spoločnosti, zbavil si sa všetkých chemických vecí, bolo ti ľúto, že si za to vyhodil peniaze a práve Greenway Global ti, ak si povedal, že od dnes tvoje vnútorné nadstavenie bude také, že budeš mať zakázané kupovať všetky chemické čistiace alebo umývacie prostriedky, ktoré si do tej doby bežne používal. Bolo ti to Tak ľúto? určite. Nebolo mi to ľúto, ja to do dneska mám, bol som hľadal dneska nabíjačku, manželka nechala svietiť svetla od rána, tak je vybitá. Vybité auto, a ráno som mali ísť na lyžovačku s deckami, tak som zvedavý, či sa podarí nabiť. Ale hľadal som
bordeli, poviem, ako to je. A tam som našiel krabicu, ktorú tam už mám 5 rokov, tých dve krabice tých prípravkov. Ľudia, odkryl som to úplne na spodku, mám asi pocit, že tam to bude mať taký smrad z tej chémie tam potom z tých kartónov, keď som vybral, a to sú všetko zavreté, mám pocit veci. Ja som si tak spomenul, ja neviem, nie je to dohada, Maroško, ale nie je mi to ľúto, ale sú tam. Neviem z akého dôvodu a som sa rozhodol, že teraz pôjdu preč, ale musím ich dať niekde Mne to príde na ako... zlikvidovanie, lebo niekedy by som to vyšmaril von, alebo ešte urobím jednu vec. Pôjdem na Facebook a poviem, darujem tieto veci. Hej? Uvidím, ako to odznie. Slavo, naša pointa tejto spoločnosti je, aby si mal zakázané kupovať. A ty No teraz... hej, ale ja ich mám kúpené spred 5 rokov a na nich som zabudol a dneska som si spomenul, že tam v garáži mám 20 asi fľaš v dvoch krabicách A urobil a si ja si tu urobím zadné tak, že vrátka. urobím a vrátim sa naspäť. Nebolo mi ľúto, lebo som sa s tým stotožnil a tešil som sa, že som sa k niečomu dostal. A ani som to tak možno nejako nehľadal, ale keď som si to potom uvedomil, že tie fľaše sú droga pre niektorých ľudí. Obratkový tovar a stále ho kupujú. Stále tie drogerie sú plné a preto sú tie firmy bohaté. Hej? Tak ako Procter Gamble, Henkel, spoločnosť. A my, keď odstraníme tie veci a necháme ľuďom fiber, ktorí môžu používať 5 rokov, tak nekúpia nové veci a v rámci toho fiber, tak potom hovorí, čo teraz budú kupovať, čo teraz minú, Dobre, kde sa zarobia Slavo, peniaze. A to takže mal dneska veľký v otáznik, že tvojom prípade, idem áno, veľké prekopať veci, aby sme ukázali ľuďom, že tiež sú tu peniaze. Hej? Len treba o nich rozprávať. v tvojom prípade by si mal zobrať príklad o tom, čo rozprávala na rannej káve Zaďko Štanclová, kedy povedala, že starých vecí sa treba zbavovať. A i hneď, nedarovať, vyhodiť. Takže druhá myšlienka, ktorá tu sadla u Slava, je opätovné nakupovanie. Stabilné nakupovanie. Áno. Čiže každý, ktorý vstupuje do tejto spoločnosti a ide teda hovoriť, že jeho produkt bude tá hlavná časť toho, nosný pilier jeho vstupu, sú produkty, tak druhá otázka znie, sú to produkty, ktoré sa oplatia ľuďom pravidelne nakupovať tak, aby si na ne zvykli, aby to bolo pre nich také ako tá droga, o ktorej rozprával Slavo, že to budú produkty, ktoré keď sa jednoducho v domácnosti minú, tak sa automaticky doplňajú. Dobre? A vy, ktorí ste si už pozreli sortiment, ktorý má spoločnosť Greenway Global, ktorý máte vy k dispozícii vo vlastnej internetovej predajni, tak už dobre viete, že sú tam produkty, ktoré sa pravidelne dokupujú, pravidelne sa doplňajú a dokonca sú tam produkty, ktoré ste ešte nikdy v živote nevideli, nepočuli o nich a ešte v tejto chvíli ani netušíte, že sú to produkty, ktoré budete v budúcnosti naďalej stále doplňať, pretože si na ne zvyknete na to užívanie. Takže tu vzniká iba otázka, kde vziať peniaze na to, aby sme nakupovali tento tovar a kde vziať peniaze na to, aby sme nakupovaním akéhokoľvek tovaru neochudobňovali svoj pravidelný mesačný príjem, ktorý máme z dôchodkov, z sociálnych dávok, z podnikania, z brigád, z pravidelnej pracovnej činnosti, zo zamestnania, áno. To sú peniaze, na ktoré sme si zvykli, ale my potrebujeme viac. Je to tak? Určite. Kto potrebuje viac, nech napíše do správy hocičo. Nejaké písmenko, čiarku, bodku. Nech tam vidíme meno, že niekto dal nejaký ohlas. Kto potrebuje viac peniazy, nech napíše do chatu.
Vidím, že chat nám začal ožívať. A kto chce mať viac peňazí preto, že sa chce mať v živote lepšie? Nech dá plusko do chatu. Kto sa chce mať lepšie, nech dá plusko do chatu. Ja dám 2. Hm. Čo to znamená mať sa lepšie? Napadlo vás teraz v tejto chvíli niečo, čo by vám vyriešilo väčší obnos peňazí a vyriešil by to váš životný štandard, životný problém, životný cieľ, ktorý chcete dosiahnuť? Napadlo vás teraz chvíľky niečo? Ak vás niečo napadlo, dajte do chatu plusko. A napadlo vás niekoho, že by to mohla byť výhra v lotérii, alebo by bolo lepšie mať pravidelný mesačný príjem. Koľkokrát sa vám za posledné 2 roky zvýšil váš pravidelný mesačný príjem? Pamätáte, máte niekedy také obdobie života, kedy ste pociťovali hojnosť? Bolo to dobré obdobie života? A viete o tom, že marketing ponúka každým... Asi nemám internet. Asi ma na chvíľu vyplo. Teraz neviem, počujete ma? Nevyplo ťa, Maroško, v pohode všetko. Dobre. Tak ideme ďalej. Že sa vám bude zvyšovať príjem každou vašou aktivitou? Tak poďme na tie ciele. Je tu niekde suma pravidelného príjmu, ktorá by vám vyriešila váš momentálny terajší životný problém, o ktorom sme na začiatku rozprávali? Ak si ju vyberiete, tak viete, že marketing je o ľuďoch. A na každú jednu sumu, aj v Greenway Global, ktorá je týmto známa, potrebujete nejaký tím ľudí, tím pravidelných odberateľov, tím obchodných zástupcov, tím predajcov, alebo tím, čo sme my, lídri, partnerov. Dobre? A kde ich získate? Získate ich tam, všade okolo nás, pretože sú to kľúčoví ľudia a každý z nás okolo pozná ľudí, ktorí na otázku potrebuješ viac peňazí, odpovedia áno. Ktorí na otázku chceš sa mať v živote lepšie, odpovedia áno. Alebo mal si v živote niekedy obdobie, kedy si pocitoval hojnosť, povedia áno. Chcel by si mať znova tú hojnosť? Povedia áno. Áno, to sú ľudia, ktorí odpovedajú na otázky a tí kľúčoví ľudia sa objavujú tu medzi nami. Na tomto Zoome pozdravujem všetkých kľúčových ľudí, ktorí sa sem prihlásili a to sú oni. A poďme sa pozrieť na to, čo sme hovorili na začiatku, že čo je pre ľudí to hlavné, áno, na čo sa najčastejšie pýtajú. A ja vám poviem presne, na čo som sa pýtal ja. Akým spôsobom sa registruje? Akým spôsobom sa vyplňa registračný formulár? Akým spôsobom sa odosiela registračný formulár? A akým spôsobom sa človek registruje a stáva aktívnym? Čo má urobiť, aby bol aktívny? To boli moje otázky. Ako to spraviť, aby ľudia chceli byť registrovaní, chceli byť aktívni a chceli aktivovať svoj účet. A väčšinou sa to robí preto, lebo chcú viac peňazí. Predstavte si, že aktivovaním svojho účtu môžete mať zárobok bez povinnosti, bez pravidel, bez obmedzenia. Kúpa-predaj. Poznáte kúpa-predaj? To je najjednoduchší spôsob obhodcovania. Dokážu to aj študenti. A keďže v globále, v sortimente, ktorý má spoločnosť Greenway Global, sú veci,
sú produkty, ktoré sa ľahko predávajú, ktoré sú žiadané, tak sa môžete za pár dní naučiť byť najlepším predajcom, ktorý kúpi a predá, alebo dokonca sa naučíte byť najlepším predajcom, aby ste nemuseli kúpiť, ale dokázali predať aj bez toho, aby ten tovar ste držali v ruke. A na to máte 20, 30 až 50% rabaty a potom sú tam ešte aj akcie, kedy dostávate zadarmo výrobky. Páčilo by sa vám to? No ale ak chcete pravidlá, tak mám prvé pravidlo, ako aktivovať účet. A myslím, že aj v mojom pozadí je aktivačný balík, ktorý doporučujem. Nie je podstatné, že si ho musíte vybrať, pretože aktivovať si môžete aktivovať rôznym spôsobom, ale je lepšie mať čo najviac tovaru za čo najlepšiu cenu. Slavo, povedz mi, je toto výhodný balík? Zapni si mikrofón. Áno, počúvam. Samozrejme je a otázka je, že pre koho je tento, áno, výhodný. Určite je to jedna forma, ktorá z pohľadu podnikania, že keď ty si tam spomínal v rámci toho, že či chceme toto alebo ono, je veľmi dôležité, aby ste s človekom, ktorý vás prijal, alebo vy pozvete niekoho, aby ste urobili tých 5 bodov. A prvý bod je vybrať 3 kľúčových až 5 ľudí z každého odvetvia, rodina, známy, biznis, alebo ešte povieme si. Takže určite je na podnikanie. Ak to berieme klientsky, tak aj to je, ak ten nástroj použijete presne na to, že čo ten človek hľada, že vie získať práve tých 200 eur naviac. Takže ak si sa pýtal na to, či je to výhodný, určite áno, ale jedine vtedy, keď ten človek vie, že tých 31 produktov alebo nástrojov, ja hovorím, že to je mechanizmus k zmene tvojho života, tvojho nastavenia a máte 31 možností, ako toho človeka dostať do toho flowu, do toho fokusu, aby začal rozmýšľať ako biznismen. Dobre, ja som teda v žiadnej inej firme nevidel, aby niekto za svoje peniaze dostal tovar a ešte niečo naviac. Áno, áno, samozrejme nejaké percentika, nejaké cashbacky boli, ale poďte počítať so mnou, či toto nemôže vyraziť dých niekomu, kto sa chce registrovať a povieme mu, za 320 eur dostávaš tovar, ale vzhľadom k tomu, že si partner, zaplatíš len 270. A pozor, vzhľadom k tomu, že si aktivoval svoj účet týmto balíkom, S paketom využil ako... už sme naspäť. Teraz neviem, vidíte mňa alebo ten obrázok? Za tvojim chrbtom vidíme turbopaket. Tak, to je slabé. Dáme si toto. Takže vypadol mi internet, pretože som v novom a nevedia mi tu zapojiť kabel. Ak sme niekde skončili, tak sme skončili, že dostanete 200 eur naspäť. Kto ma nepočul, zavolajte sponzorovi, on vám to vysvetlí. Kto ma počul, môžeme ísť ďalej. Za ten zbytok si kupujete svojho sponzora, svojho nadsponzora a svojho nadsponzora. A o tom sme rozprávali hneď na začiatku, pokiaľ ste tu boli, že máte veľkú šancu sa zoznámiť, pokiaľ máte nejaké slušné ciele a máte aktivovaný účet a chcete byť aktívni so svojím nadsponzorom a nadsponzorom. Super, máme ďalšiu povinnosť. Pravidelne odoberať tovar. A to sme rozprávali na začiatku. Sú tu produkty, ktoré sa na bežné používanie, na denné používanie, na také používanie, že keď sa jednoducho v domácnosti minú, tak sa automaticky dokúpia a z toho dostávate cashback. A môžeme začať zarábať peniaze. Je to zatiaľ dobré? Je to zrozumiteľné? A so svojím sponzorom sa dohodnete, že čo urobíte budúci týždeň? Zavoláte prvého kľúčového človeka na tento webinár. A vzhľadom k tomu, že sponzor, ktorý vás sem pozval, už vie, čo budem rozprávať, aj vie o tom, že váš kľúčový človek sa mu bude páčiť
takéto výhodné akcie a bude mať možnosť vidieť aj, koľko môže zarobiť za 1 mesiac, za 3 mesiace. A keď bude veľmi, veľmi, veľmi aktívny, tak toto všetko môže zhustiť na 10 dní, pokiaľ chce pracovať každý deň. Druhý týždeň zavoláte druhého kľúčového človeka, sponzor vám pomôže aktiváciou. Tretí týždeň zavoláte tretieho kľúčového človeka. Samozrejme, sponzor vám pomôže aktivovať balíkom Zuzku, alebo teda koho si vy zavoláte. Ale zároveň každý týždeň, to kľúčoví ľudia a aktívni, volajú každý týždeň niekoho ďalšieho. Veľmi ľahko sa môže stať, že do 1 mesiaca budete mať 4 kľúčových ľudí v prvej línie, že budete mať pasívny príjem z ich ďalších nákupov, že budete mať tým, ktorý bude minimálne 15 ľudí a že budete mať príjem, ktorý by vám mohol minimálne vrátiť všetky náklady, ktoré ste do toho investovali, vrátane telefónu, nájmu na domu alebo na niektoré iné veci, ktoré si sami chcete zužitkovať. Áno, pretože do 1 mesiaca každý jeden kľúčový človek svojou aktivitou, podstatnou aktivitou, väčšou aktivitou, väčšie zisky, menšia aktivita, menšie zisky, bude mať príjem a nie výdaje. Pretože správny podnikateľ, správny líder, ktorý sa dostáva na líderskú pozíciu, každý mesiac zvyšuje svoju pozíciu, svoju aktivitu a zvyšuje svoj príjem. Páčil by sa vám takýto príjem, alebo respektíve vyriešil by vám pravidelný mesačný príjem, ktorý tu vidíte, váš problém životný, s ktorým ste sem prišli na tento webinár, pre ktorý vás sem zavolali, pre ktorý ste si povedali, že obetujete 30 minút svojho života, aby ste videli na obrázkoch váš budúci možný príjem. A pokiaľ nie, pokiaľ vám to malo, pokiaľ sa nechcete vzdať bežného, klasického, zákazníckeho nakupovania v supermarketoch, dobre, je to vaša voľba. Do supermarketu idete s 200 eurovkou, dostanete tovar za 200 eur, hotová strata 200 eur. Ak vás niekedy nahnevali v supermarkete, že ste si domov doniesli tovar, ktorý bol po záruke, alebo že ste za akciový tovar zaplatili plnú hodnotu a ešte ste stále ochotní chodiť do supermarketov bez zisku, so stratou, tak tuto máte jednu veľkú možnosť. Každý mesiac si môžete urobiť nákup bežného spotrebného tovaru v hodnote 200 eur a zaplatíte za iba 160. Oplatí sa? A vzhľadom k tomu, že máte len vlastný nákup, ešte nemáte žiadnu tímovú spoluprácu, nemáte žiadny obchodný tím, nemáte žiadny kolektív, tak za svoj vlastný nákup dostávate zisk v podobe peňazí naspäť. No, ak by ste chceli vedieť, ktorý tovar je bežný a ktorý tovar sa bežne nakupuje a keď sa minie v domácnosti, tak sa automaticky dokupuje. Tu si pozrite, je tu nejaký tovar, ktorý bežne nakupujete v supermarkete zo stratou? No a pozrime sa na kľúčových ľudí. Ak sme hovorili, že hľadáme kľúčových ľudí, tak podľa mňa sú to najbežnejší ľudia, ktorí sa občas sprchujú. Poznáte ľudí, ktorí sa občas natierajú krémom? Sú okolo vás niekde ľudia, ktorí občas perú? Alebo dokonca, že by niektorých v tom vašom okolí umývali riady? A viete, kde stretnete týchto kľúčových ľudí? V čakárni alebo v lekárni. V čakárni u lekára alebo v lekárni čakajú na lieky. Pretože všetky tie výrobky, ktoré ste teraz videli, majú vedľajšie účinky. A vďaka tým vedľajším účinkom sa ľudia stretávajú u lekára. Dáva vám zmysel v tejto chvíli platiť supermarketom za výrobky, ktoré poškodzujú zdravie, alebo bude pre vás výhodné si sám sebe vnútorne urobiť svoje mentálne nadstavenie a povedať si zákaz kupovania nebezpečných
výrobkov, ktoré bežne v domácnosti používame a spôsobujú niečo? Chceli by ste v tejto chvíli patriť do 20 miliónovej skupiny obchodných partnerov a zákazníkov a sympatizantov a zažiť životný štýl Greenway Global, kde všetky výrobky sú bez chemikálií, bez parabénov, bez vedľajších účinkov? A chceli by ste sa so všetkými výrobkami zoznámiť? Tak na to je váš sponzor. S každým jedným výrobkom sa s vami vie o tomto porozprávať. Ba dokonca máme vytvorené čety na Telegrame, čety na Facebooku, čety na Instagrame, kde o týchto výrobkoch je veľké množstvo videí, ktoré si môžete sami samoštúdiom získať. No a vzhľadom k tomu, že ste získali sponzora, tak každý sa k svojemu cieľu môže dostať rýchlosťou, ako sám chce. Pretože každý jeden kľúčový človek, ktorého ste práve zavolali, alebo máte len v myšlienkach, že ich zavoláte, pochopí tento systém podľa seba. A každý z týchto kľúčových ľudí si bude riešiť svoj životný problém. A jedine svoj životný problém bude riešiť svojou aktivitou. A niekto jednoducho chce kúpa predaj, stačí mu 100 alebo 500 eur. Niekto si chce životný problém vyriešiť, že si prilepší 1000 k platu. Áno? Ale sú ľudia, sú to tí kľúčoví ľudia, ktorí budú veľmi, ale veľmi chcieť pracovať denne, 8 hodín denne, aby už do mesiaca, do 2, do 3 dosiahli tú najvyššiu pozíciu, najvyššie odmeny, aby si vyriešili svoj životný problém, s ktorým sem prišli, pretože ako sa hovorí, treba chytiť príležitosť, zapáče si. Ale neviem, za čo. Takže každý jeden, ak vás v tejto chvíli po tomto webinári napádajú už mená ľudí, ktorí by ste pozvali na ďalší webinár, tak si ich zapíšte na papier a spolu so sponzorom si poradíte, pretože sponzor to je jediný človek, ktorý vám nepovie, čo máte robiť, a to je človek, ktorý vám povie, ako to máte robiť. A presne vám povie, ako máte svojich kľúčových ľudí, ktorých teraz v tejto chvíle na nich iba myslíte, ako ich máte zavolať na ďalší webinár alebo na rozhovor samostatný. No v tomto prípade vám všetkým prajem už iba veľmi rýchle vyplnenie prihlášky, registračného formulára, aby ste sa čo najrýchlejšie dostali k všetkým výrobkom, aby ste si čo najrýchlejšie mohli vybrať, ktorýkoľvek z balíkov si chcete vybrať. Buď, že vám firma vráti 10 eur z vášho prvého aktivačného nákupu, alebo vám vráti 20 eur z vášho prvého aktivačného nákupu, alebo si vyberete ten balík, kde vám firma vráti až 200 eur z vášho prvého aktivačného nákupu. No a pochopiteľne na konci si vyberiete už iba spôsob platby a ten spôsob platby buď to bude bankomatovou kartou a body budú pripísané ihneď, alebo zaplatíte kuriérovi pri donáške a body budú pripísané v deň, kedy kuriér od vás odíde. Ja vám za dnes ďakujem a teraz je priestor na otázky. Máme posledné 3-4 minútky, takže ak máte nejaké otázky, ja budem veľmi rád, keď... OK. Dobre. Je tu niekto, kto má odvahu zapnúť si mikrofón a dať nejakú otázku? Ja by som ešte Anku mohol poprosiť, že v sobotu je zvolená akcia, ona si by mohla viac toho k tomu povedať. Tí, ktorí o tom neviete, tak prídite. Prípadne Ivan. No, chystá to hlavne Mirka a je tam relatívne dosť malý počet ľudí, takže určite ešte spravte veľké úsilie zajtra, aby ste popozývali svojich známych, pozrite sa pomedzi svojich klientov, koho by ste tam v tých končinách mohli mať alebo pozvať.
z oblasti aj svojich známych, pretože je to sobota po obede v Polane. Hotel Polana je hneď to proti zámku na kraji námestia. Je to dostupné aj vlakom, aj autobusom, aj relatívne zo širšieho okolia. Tak si myslím, že o tej 14. hodine po obede je aj dobrý čas a slubované je to na 2 hodinky a myslím si, že určite to bude úspešné. Takže všetkých vás srdečne pozývam. Ďakujeme, Anka. Ja by som teraz ešte rozhýbal trochu chat a dáme si ešte jednu otázku, pretože vždy, keď som vstupoval do niečoho veľkého, niečo, kde ma na konci mesiaca čakala nejaká odmena, tak som si vždycky želal, aby už ten mesiac prešiel, alebo 2, alebo 3. Nech nemusím ten začiatok prekonávať. Tak je tu niekto, kto by chcel, aby už bol jún a už by ste mali svoje prvé príjmy z Greenway Global doma? Tak dajte do chatu plusko. Dobre. Ja dám 2 pluska. My sa nebojíme. No ale vzhľadom k tomu, že čas nevieme ubehnúť, nevieme pohnúť, aj teraz máme minútku do konca, tak si to jednoducho kľudne, s radosťou odrobme, volajme svojich kľúčových ľudí, ukazujeme im možnosť, ako si môžu zmeniť svoj život a vyriešiť si svoje životné problémy. Ja sa vám dnes so všetkými lúčim, ďakujem vám za pozornosť a za týždeň zase dovidenia. My ti ďakujeme. A Pekný večer. zabudol som povedať, moje meno je Maroš Ploško. Som líder Greenway Global. To som mal povedať na začiatku, takže ďakujem.